Ahojte, dneska robíme škoricovo-jablkový koláč. Je môj obľúbený. Skladá sa z ingrediencií, ktoré sa rozdeľujú do 3 misiek. Do prvej misky dáme 45 g kryštálového cukru, 2 lyžičky škorice a 3 jablká. Do druhej misky dáme 150 g hnedého cukru, 2 lyžičky škorice a 120 g rozpusteného masla. A do tretej misky dáme 360 g hladkej múky, 130 g cukru a 1 balíček prášku do pečiva, 300 ml mlieka, 2 vajíčka a 110 g rozpusteného masla. Príprava je veľmi jednoduchá, tak poďme na to. Začneme tým, že si ošúpeme jablká. Jablká si nakrájame na malé kúsky. K nakrájeným jablkám pridáme kryštálový cukor a škoricu. Teraz to všetkým pekne zamiešame. Všetky jablká sa do tej škorice a cukru musia obaliť. Keď to máme, tak dáme jablká na bok a zoberieme ďalšiu misku. V tejto miske zmiešame trstinový cukor, škoricu a rozpustené maslo. A zamiešame. Tak a teraz, keď to máme hotové, tiež pridáme na bok a na scénu príde tretia miska. Pridáme múku, mlieko, prášok do pečiva, kryštálový cukor a pridáme ešte 2 vajíčka. No, samozrejme ich ešte rozšľaháme. Vajíčka prilejeme do zmesi, ktorú sme si pripravili. A na záver pridáme maslo. A napokon to rozmiešame. Na pomoc mi príde moja sestra Stelka. Tak, keď máme cesto do hladka vymiešané, pridáme tam jablká. Tak teraz cesto ideme piecť. My ho pečieme v remoške, ale vy ho môžete upiecť v rúre na 160 stupňov 40 minút až 45. Najdôležitejšia vec, na ktorú pred pečením nemôžete zabudnúť. Na testo musíte naliať zmes z druhej misky. Aby mal koláč mravorový efekt, tak vidličkou poroztierame zmes, ktorú sme si tam naliali. V remoške pečieme 40 minút, alebo kým koláč nebude hotový. Ako vidíte, koláč je už hotový. Je krásne do zlatista upečený a voňavý. Už ho stačí len ochutnať. Dobrú chuť A majte sa sladko!